Už sem viac neprídem. Je to tradícia svín. Nezme divé svine, sme divé ovce. Majú krízu. Výlet poriadny. Však to je super. Ale vedia, čo s tým. Slobodná chlapí! Radšej poďme. Team Ellen. To ideme vážne plesknúť píka? Martin Lawrence. Bobby Orr je oko zlato. Tu je voľné. A tiež John Travolta. Keď ich nájdete, zavoláte mi. Nemôžeme. A William Macy. Chcel som jej povedať niečo vtipné, ale napadli mi len vtipy od čiernych. Také napríklad. Na dlhej. Potrebujem sa niečo napiť. Ale priamej ceste. Oni vôbec nepotestujú. Za slobodou. Dajte im tie peniaze. Rozhodne. Divé svine. V nedeľu o 20:30 na Jojke.